Sme v Čakamovciach. Tvoj domáci viac menej asi pretek. Dá sa to tak povedať, no zase raz skoro domáci, no. Keďže som tu vyrastol v susednej dedine. No a teším sa, počasie super. Dúfam, že aj tak sa isto budeme cítiť aj po preteku. Celkovo vidíš to? Čo najlepšie, ale ako, že by som až tak, že presné ambície konkrétne nemám, že teším sa zo všetkých výsledkov, takže poteším ma čo najlepší výsledok, ale zase nie za každú cenu. Aké pocity po tom jazde? Výborne, ide sa nám dobre. Uvidíme, aký bude čas, ale radosť. Po prvej, ako ste byli? Výborne, boli sme prví po prvej, no uvidíme, ako to bude teraz. Absolutne. 7, 8. Na tretí zatiahneš? Pokúsime sa, aj keď sa tu dejú nejaké neidentifikovateľné javy, ale urobíme, čo je v našich silách. Kategória PD3, tretie miesto Robert Bereš, Katarína Klinková, druhé miesto Marek Jasaj a prvé miesto Milan Straka. Zase to tak hasí. Daj ďalej. Išlo sa mi výborne, deň, počasie nádherné, trať nádherná. Som nadmieru spokojný, keďže je to moje vlastne prvé víťazstvo. Takže všetko super. Som rád a teším sa. Dúfam, že to takto zostane aj naďalej. Na ďalších pretekoch, kde sa vidíme? Ďalších pretekoch, no keďže som nastávajúcej, dúfam, sľúbil dovolenku, tak neviem. Dúfam v Šacino, ale v rámci dobrých rodinných vzťahov možno, že aj nie. Ďakujem veľmi pekne svojim partnerom za pomoc firme L Racing, v tým vlastne, v ktorom ja jazdím, aj Fernet Stock. Som vďačný za každú pomoc.